Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme. Toto je Jaskyňa mužov, vediem ju ja, Aleš Štesko, a môj dnešný hosť je Yehuda Tagar, ktorého budem simultánne tlmočiť. Ahoj Yehuda. Hello. Hello. Pleasure to be in Banskej Bystrici. Som rád tu v Banskej Bystrici. Yehuda, môžeš predstaviť seba a svoju prácu? Can you introduce yourself and your work? Your mission? Well, I'll try to be short. Takže skúsim krátky. I am a psychotherapist. This is England, Australia, South Africa and Central Europe. Som psychoterapeut a pracujem v Anglicku, v Južnej Amerike, v Južnej Afrike, v centrálnej Európe. I was born in Israel. Narodil som sa v Izraeli. To Bulgarian, Ukrainian parents. Bulharsko-ukrajinským rodičom. Very Slavonic culture upbringing. Tým pádom mám veľmi silné slovanské pozadie. But they didn't teach me the language, so I only have Hebrew and English. Ale nenaučili ma jazyk, takže ovládam iba hebrejčinu a angličtinu. But I've been in Slovakia now for 4 years. Ale na Slovensku som už 4 roky. So I speak a lot of non-verbal Slovak. Takže veľa rozprávam neverbálne po slovensky. But verbal Slovak is slowly coming. A tá slová pomaly prichádzajú. I worked in social work, education and theater for many years. A venujem sa sociálnej práce, vzdelávaniu a divadlu po viac rokov. And I created a method of self-awareness, transformation, development based on what we do in theater. A vyvinul som takú metódu, ktorá je o seba poznávaní, seba pozornosti a seba rozvoji cez divadlo. Based on a holistic approach to human beings that look at human beings like body, soul and spirit integrated. A vychádza to z takého holistického pohľadu na ľudskú bytosť, kde je spojený duch s telom. The background, we call it psychosophy. A to pozadie voláme psychosofia. Which is an approach to human being that was created in Central Europe 100 years ago and forgotten. A pritom ale vôbec nie je dôležité, či tá ľudská bytosť sa narodila v centrálnej Európe alebo niekde inde. But one of the origin of it is Slovak. Origin of human being? The philosophy behind it. Aha, ale tá filozofia, ktorá je za tým, vlastne môže pochádzať aj zo Slovenska. Julius Schröer. Tento pán? Yeah, Julius Schröer from Bratislava. Aha, tak to pozadie za tou psychozofiou je pán, ktorý sa volá Julius Schröer a on je z Bratislavy. Who was a scholar of Goethe. A to bol vlastne žiak Goetheho. Slovak German. Taký Slovak ako Nemec. So I picked some ideas from the beginning of the century that were forgotten, and together with theater I created a new form of self-awareness. A ja som zachytil niekoľko takých kľúčových momentov z tejto filozofie zo začiatku minulého storočia a pracujem s nimi v tej psychozofii. And we call it psychophonetica. A voláme to psychofonetika. And the reason for this strange name is because we use in our process not only talking and intellect, but we are using deep intelligence. A ten dôvod pre toto zvláštne pomenovanie je, že my v tej terapii nepoužívame iba slova a vyjadrovanie, ale aj hĺbšiu komunikáciu. We look at the human body as an center of intelligence, of incredible intelligence, mostly not used. A na telo sa pozeráme ako na také centrum veľkej inteligencie, veľmi múdrej bytosti. And we found a way to connect to the deep intelligence of the human body, universally. A my sa vlastne snažíme nájsť tú hlbokú inteligenciu ľudského tela. And so we are using in the process of self-awareness
body sensation, body gestures, spontaneous visualization and the sounds of human speech. A to, s čím pracujeme, je tá hlboká vnímavosť tela, predstavivosť tela, gestá and sounds. A zvuky. We found that human memory and the human vital forces are connected to the sounds of speech that every baby speaks. Sme prišli na to, že ľudská pamäť a ľudské telo, ako je nastavené, je veľmi spojené so zvukmi, napríklad detská reč. And all the babies around the world speak the same language of sounds. Universal. Deti celého sveta rozprávajú takým univerzálnou rečou. It's as if all babies belong to one nation. Ako keby všetky deti patrili do jedného národu. Everywhere. Všade. Then they become nationalist babies. A potom sa deti postupne stávajú takými nacionálnymi. Because we teach them Slovak words, German words, Hebraic words, Chinese words. Lebo ich učíme rôzne jazyky, slovenský, hebrejský, čínsky. But deep inside they speak universal language. Ale v hĺbke tej reči, pod rečou, je stále ten univerzálny jazyk. We remind people of this universal language. A my s ľuďmi si spomíname na to, ako tento univerzálny jazyk znel. Out of which all the languages were created. A to nezávisle od toho, v akých jazykových prostrediach sa pohybujú. Many thousand years ago. A to sa dialo veľa 1000 rokov dozadu. But this universal language is still in the body. Ale napriek tomu, že už dlho je to neaktuálne, tak tento prajazyk je stále tu. Body didn't change that much in the last thousands of years. Ide o to, že naše telá sa veľmi nezmenili za posledných niekoľko tisíc rokov. Every human being in the world can make a baby. A v podstate ľudská bytosť sa z istého uhla pohľadu dá stále vnímať ako také dieťa. And basic structure the same. Aj tá základná štruktúra je tá istá. So we found that all the memory and all the vital forces are stored in the life body in sound form. Takže vlastne môžeme povedať, že pamäť a aj životné sily vnútri človeka sú veľmi spojené s formami zvukov. So in this combination of body sensation and gesture spontaneous and visualization spontaneous, we can find the sounds and then we are in touch with the deep constitution. Takže potom, keď pracujeme s gestami, s postojom a s vyjadrením tela, tak tam je to hĺbšie spojenie so zvukmi, to súvisí vlastne s konštitúciou ľudského tela. So instead of being normal psychotherapist, we help everybody to become their own psychotherapist. A vlastne pomáhame ľuďom namiesto toho, aby stále chodili za nejakým psychoterapeutom, tak aby sa sami sebe stali psychoterapeutmi. So I'm a coach for self-therapy, self-teaching, self-leader. We help people to be their own therapists, their own leaders, their own teachers. Takže vlastne pomáhame ľuďom, aby sa dokázali sami sebe stať terapeutom, učiteľom a aj lídrom. And that can happen from the beginning. A toto sa deje od začiatku. We work even from the first therapeutic session is educational session. We work like a team. Takže napríklad aj keď sme mali teraz úplne také úvodné prvé stretnutie, tak to bolo už také terapeutické stretnutie, ale učebné, že sme sa učili tam pracovať ako tým, ale ako jednotlivci. And we look at the body, soul, spirit, social being, sexual being as a continuum. A pozerali sme sa na ľudskú bytosť, na telo, na dušu, na ducha, na sexuálnu bytosť, relationship, na vzťahy, ako úplnom spojení. And we let this continuum speak for itself. We listen to all of it at the same time. A toto kontinuum, toto spojenie sa potom vyjadruje samé spolu. So we developed a form of interaction that we call methodical empathy. Potom vyvíjame taký spôsob komunikácie, ktorý sa volá metodická empatia. Empathy is very new. Empatia je niečo, čo je veľmi nové. It's not an ancient Greek word.
To nie je staroveké grécke slovo. Like sympatia and antipatia. Niečo napríklad ako sympatia a antipatia. Sympatia and antipatia are very old words from ancient Greece. Sympatia a antipatia to sú veľmi staré slova. Vychádza to z gréckeho jazyka. Empathy was first invented in 1909. A empatia je slovo, ktoré bolo objavené alebo vyvinuté v 1909. Aha, v 1909. But it was first used in a professional and public way in 1951. Ale vošlo do povedomia verejnosti až v 51. minulého storočia. And you don't find it in Slovak dictionary or British dictionary or German dictionary before 1951. A pred tým 51. vlastne v slovníkoch žiadneho jazyka sa to slovo nedá nájsť, lebo tam nebolo. For good reason. It didn't exist. A to bolo z toho dôvodu, že neexistovalo. But even the phenomena of empathy did not much exist. Ale to súvisí s tým, že ten fenomén empatie neexistoval. We used to relate to each other in tribes and religions and blood connections instinctively. And we are losing that. No a my sme sa vlastne predtým fungovali v spoločnosti v určitých kmeňoch, v rodinách, v pokrvných zväzkoch, na základe náboženstva a pohybovali sme sa tam veľmi inštinktívne. But very quickly in the 20th century we became individuals. It became normal to be a unique individual. Ale v 20. storočí sme sa vyvinuli v individuálne, unikálne bytosti, každý sám o sebe. And we lost the instinctive tribal understanding of each other. A my sme úplne stratili to inštinktívne, kmeňové správanie sa. And then we need empathy to create new kind of mutual understanding, new kind of community. A preto sa vyvinula v nás empatia, ktorá nám má pomôcť pochopiť druhého človeka. But that can only happen if you start with empathy to yourself, with understanding of yourself. That's we develop the capacity to understand each other. No ale toto sa môže stať iba vtedy, tá empatia s druhým človekom, keď si vyviniem schopnosť empatie sám so sebou. So I am teaching empathy methodically for personal, relationship, professional, spiritual purposes. Takže to, čomu sa venujem ja, je, že učím tú metodicky učím empatiu za rôznymi účelmi. V prvom rade za osobný rozvoj. What was the purposes? For all purposes. Pre všetky možné účely. But also for health issues, physical health issues, physical, emotional, relationship, professional. Čiže je tam aj o fyzické zdravie, ale ide aj o emocionálne, citové zdravie, o zdravé vzťahy. And I am teaching professionals to become psychophonetics professionals for the last 25 years. A posledných 25 rokov učím profesionálov o psychofonetike. In Australia, South Africa, England, v Austrálii, v Južnej Afrike, v Anglicku, Scotland, v Škótsku, Slovakia, u nás doma, Czech Republic, v Česku, Germany, v Nemecku, Israel, v Izrael and Panama. A v Paname. Yeah. So this is my map. Takže toto bola moja mapa mojej práce. But for the last 3 years, my center became Bratislava. Ale posledné 3 roky sa centrom mojej práce stala Bratislava. Why? Prečo? One day I was invited to Budapest from England. Aj pre mňa je to prekvapujúce. Napríklad bol som pozvaný do Budapešti. And a Slovak-Hungarian woman came to the workshop in Godolo outside Budapest. A prišla tam na ten kurz Slovenka. And she said, we need you in Slovakia. A povedala, my ťa potrebujeme na Slovensku. I said, okay, if I'm invited, I will come. Dobre, ak ma pozvete, tak prídem. Actually, she said, we need you in Bratislava. A ona ale povedala, že potrebujeme ťa v Bratislave. I said, where is Bratislava? A že kde tá Bratislava je? Because Hungarians couldn't know nothing about Bratislava. Pretože Maďari nevedia nič o Bratislave. They know about a place called Pozsony, but not Bratislava. Poznajú malé mestečka vo Francúzsku, ale rozhodne nie Bratislava. The Germans don't know where is Bratislava. Ani Nemci nevedia, kde je Bratislava. They know about Pressburg. Tí to poznajú ako Pressburg.
She said Bratislava, capital of Slovakia, on the western border. No a teraz povedala, že to je hlavné mesto Slovenska, to je na severnom brehu Dunaja. So cool, I'm looking to work with Slavonic people. I'm very Slavonic myself. No ja sa cítim veľmi slovanský, takže ja hľadám prácu so slovanskými ľuďmi. So she invited me to Bratislava, and then there was very special understanding of it with the Slovak people. I felt immediately at home with Slovak people. A keď som už prišiel do tej Bratislavy, tak som okamžite cítil také ako zvláštne pocity spojené s tým byť tu na Slovensku. Cítil som sa ako doma. And here I realized I can work in translation. English Slovak. A uvedomil som si, že potrebujem pracovať na preklade z angličtiny do slovenčiny. Until then I only taught in English. Until I came to Slovakia, I only taught in English. Aha, keď som prišiel na Slovensko, tak som vlastne rozmýšľal iba v angličtine. But in Bratislava, I realized it can work. English, Slovak, English, Slovak. Ale uvedomil som si v Bratislave, ako som tam začal robiť, že to môže fungovať v anglicky, slovensky. So they invited me again. Tak ma pozvali znovu. And at some point people said, we want your training here. A ľudia povedali, chceme tu trénovať, chceme sa tu cvičiť. I started at the same time in Budapest, Bratislava and Prague. A začalo to v tom istom čase aj v Budapešti, aj v Bratislave, aj v Prahe. But Bratislava became the strongest. Ale Bratislava sa tá skupina ukázala najsilnejšia. And then I also formed relationship in Bratislava. No a potom otvoril som vzťah v Bratislave. I have a Slovak woman. Mám slovenskú ženu. And so that's why I speak non-verbal Slovak. A to je to, že ako som sa naučil hovoriť neverbálne po slovensky. So it became home. Takže sa mi to stalo domovom. I got a Slovak business visa. Takže mám slovenské obchodné víza. And that we have a center now in Bernolákove outside of Bratislava. Takže vlastne ten môj domov je v Bernolákove. And from there I go to different countries, but I come back. A potom chodím do rôznych krajín tu okolo a vždy sa vraciam späť. I love Slovakia. Takže mám rád Slovákov. I hope to make my visa permanent. A pevne verím, že budem mať permanentné víza na Slovensko. And I didn't come just for Bratislava, I came for Slovakia. So I'm very happy when I come to Banská Bystrica, to Košice, other places. A rád chodím aj na iné miesta na Slovensku, do Košíc, sem do Banskej Bystrice. And the training that we do here and in other countries is 5 days, 6 times a year. So every second month, 5 days. A ten tréning, ktorý vlastne robím v rôznych krajinách, je, že každé 2 mesiace 5-dňový tréning. We already have Slovak practitioners of psychophonetics. A takto vlastne sa v Bratislave pripravuje slovenská skupina psychofonetikov. Working independently. Ktorí pracujú nezávisle. And now people come from other countries to Slovakia. A prídu aj iní ľudia na Slovensko z iných krajín. The new group in Bratislava is Slovak, Czechs, Germans and Austrians. Napríklad nová skupina v Bratislave, ktorá vznikla, tak sú tam Slováci, Česi, Maďari, Austrálčania, Nemci. German. Rakúšania, Nemci. So becomes international center for this work. Takže takto sa tá práca stáva alebo tá Bratislava takým medzinárodným centrom. And I'm still discovering Slovakia. A ja stále Slovensko objavujem. Počul som od teba, že si ale mal napríklad taký špeciálny kurz, ktorý ladí vlastne s témou tejto relácie, a to je iniciácia mužov. You told me that you had a special course about men, initiation of men. Yes. What is really strong connected with this cave of the right. Well, I really woke up to this in South Africa. Urobil som ho vlastne v Južnej Afrike. I worked with people from all the tribes of South Africa. Robil som s ľuďmi rôznych kmeňov v Južnej Afrike. And I became a part of a village in north of Johannesburg. A stal som sa takým ako členom dediny severne od Johannesburgu. Mostly Tswana people, but also other tribes. Boli to ľudia z kmeňa Tswana? Tswana, it's one of the tribes of South Africa. A to je jeden z kmeňov v Južnej Afrike. And the founder of this village was my student. A zakladateľ tejto dediny bol môj študent. And it is an orphanage
orphans, people without parents. A tam bol sirotinec. But also teenagers, also adults, so it's a village. A bola to dedina zložená vlastne z dospelých, ale aj z pubertiakov. And I worked with everybody there. Ja som tam pracoval s každým. But especially with the men. Ale špeciálne s mužmi. And then I realized that at least in South Africa, the men are broken. A tam som si uvedomil, že muži najmenej v Južnej Afrike sú zlomení. But then I realized that men are broken everywhere. A potom som prišiel na to, že muži sú zlomení všade. For different reasons. Z rôznych dôvodov. And these people could not use their fathers as role models to be the men they wanted to be. A títo ľudia nemôžu vlastne použiť otcov ako vzory preto, akými by chceli alebo mohli byť. Because the fathers are broken. Pretože otcovia sú zlomení. Of course it is a lot because of the apartheid system, of course. A v tej Afrike to bolo samozrejme aj preto, že tam bol apartheid. Because men were separated from the families, they work in the mines, they created special men villages, and they were not having full rights to control the destiny. So men were separated from the natural environment and they were staying like children. They were not given the power to control their own country for many years. No a tam to bolo napríklad aj preto, že boli často oddelovaní z rodín, boli nútení k prácam, boli ako otroci, žili v takých špeciálnych ako mužských táboroch alebo spoločenstvách a dôsledkom bolo, že potom ostali celý čas ako deťmi, nevedeli vstúpiť do svojej mužskej sily. At least for 60 years. Posledných 60 rokov. So it'll take a long time to recover from that. A bude trvať ako dlho sa ako zrehabilitovať z tohto stavu. But as a result, the boys don't have a strong man to admire. No a to je výsledok toho, že chlapci nemajú silných mužov ako nejaké nasledovania hodné vzory. Half men. Takých ako polomúžov. And a lot of alcohol and a lot of abuse. No a je tam samozrejme veľa alkoholu a potom zneužívania. And so I realized that with these people I cannot build on the image of men that give you the beginning of I'm a man coming from the father. A tým pádom mi bolo úplne jasné, že ja nemôžem u týchto chlapcov, mužov stavať na tom, ako by mal vyzerať nejaký muž, ktorý by bol nasledovania hodný. And in one special meeting we realized together, and I became one of them, that we cannot rely on the father to lead us, to show us what it is to be a man. A ja som bol ako jeden z nich a v jednom momente sme si uvedomili, že my nemôžeme sa spoliehať na to, že budeme nasledovať svojich otcov, ktorí nám ukáže, ako to robiť. I personally had a good role model in my father. No ale hoci ja osobne som mal otca ako celkom dobrého vzora, ako celkom dobrý vzor. But I joined them. I joined that group. Ale ja som sa vtedy pridal k tej skupine. And I felt their pain and their emptiness of father figure. A ja som cítil tú ich osamelosť, tú stratu, tú dieru vnútri z toho byť mužom. And we developed together. And there were men of all ages there, from 15 onwards. A potom spolu s nimi, tam boli muži rôzneho veku od 15 do 50. That we don't want to be like our fathers. That's not our ideal. A to, čo sme si uvedomili, že aj keď tam tí otcovia boli, tak my nechceme byť ako tí naši otcovia. And that our fathers cannot give us this guidance, this inspiration. It has to come from somewhere else. A keď je to tak, že tí otcovia nemôžu byť pre nás inšpiratívni, tak potom to musí prísť odnikiaľ inokadiaľ. And everybody in the room wanted to be a good man and a good father and a good husband. A každý z nás v tej miestnosti chcel byť dobrým mužom, dobrým otcom. And a good contributor to his community. A prispieť niečím k dobrej spoločnosti, v ktorej žijeme. So we had to invent a new source for that. A tak sme potrebovali vyvinúť novú dušu, nový druh duše pre toto. And so I asked, where shall we take it from? A teraz odkiaľ to máme zobrať? Some say it from God. Niečo od Boha? Some say it from inside.
niečo z môjho vnútra. I asked him, where is God? Ja som sa pýtal, kde je Boh? They discovered it's inside anyway. Dá sa objaviť niečo v mojom vnútri? So we said the Spirit will tell us how to be a man from inside. A tak sme z toho urobili takú ako spirituálnu otázku byť dobrým mužom. And we promised each other that we will try to be a good man by inner inspiration, not by outer raw model. A tak sme si dali taký vnútorný prísľub, to hľadanie dobrého muža, ale zvnútra, nie zvonku ako nejaký nasledovania hodný vzor. And we created a community of good men. A tak sme vytvorili komunitu dobrých mužov. And that stayed with me. A to sa stalo aj so mnou. How men can help men to midwife from inside the ideal of men that does not depend on outer role models. Ako to vlastne urobiť, ako sa stať dobrým mužom, keď nie zvonku hľadať ten vzor, ale nájsť to vnútri, hľadať tie otázky s tým súvisiace zvnútra. And that became the initiation of man for me. A tak sa stala aj so mnou potom iniciácia v muža. Not an old initiation, a new initiation. A nie je to nejaká ako starý druh iniciácie, je to nový druh iniciácie. Initiation of men who become the true man not by following somebody from outside, but by discovering it inside, but still with the support of men. A teraz ide o to, že v tej iniciácii bola pointa nenasledovať nejaký nasledovania hodný príklad zvonku, ale mať ten zdroj zvnútra pre ten život muža. And yesterday you were in my seminar, Aleš, and after everybody left, we were left with a man who needed to complete his man initiation. A včera sme tu na Slovensku v Banskej Bystrici zažili seminár, kde bolo viac takých mužov, na ktorých bolo vidno, že potrebujú tú mužskú iniciáciu. And I invited you to join me. A ja som ťa požiadal, aby si mi pomohol. So the two of us stood with this young man. Ako keby dvaja pomôcť jednému mladému mužovi. And we invited him to complete his manhood with our support. A my sme ho pozvali do takej spoločnej práce podvihnúť ho a podporovať ho. There were women in the room. A boli tam aj ženy v tej miestnosti. But he wanted it with men. Ale on chcel byť s mužmi. Because he felt something is missing. Pretože on cítil, že niečo mu chýba. And then the three of us stood for a moment and we became, again, this community of good men. A tam som to videl opäť, chýbalo mu to spoločenstvo dobrých mužov. We didn't become his gurus. Neprišiel tam hľadať nejakého gurua. We acknowledge we are still in development ourselves. Ani ja sám za seba nepovažujem za nejakého lídra. My sme stále muži, ktorí sa potrebujú vyvíjať, ktorí sa vyvíjajú. But we held his hands. Ale máme ruky. And we expressed trust in his man potential. A my môžeme vyjadriť ten potenciál mužstva. And he received it from us. A on tento potenciál od nás prijal. And we became, for that moment, the community of good men. A v tomto momente sme sa my traja stali takou spoločenstvom dobrých mužov. And he could hold his own heart with his own hands. A on vtedy dokázal chytiť sa za svoje vlastné srdce, which he couldn't do before. Čo predtým nemohol urobiť. He didn't trust himself before. Pretože si nedôveroval. But he could do it then. Ale teraz to dokázal urobiť. And this was a moment of man initiation. A toto bol taký moment mužskej iniciácie. Of course he will have to continue on his own. Samozrejme, či v tom bude pokračovať je na ňom. But we told him, you know what, you can take us with you in your heart. Ale my sme mu povedali, že teraz môžeš s nami odísť do ďalšieho života. We are portable. We are portable. You can take us. Aha, že my sme prenosní. Môžeš si nás zobrať. Not physically, but inside. Nie fyzicky, ale vnútri. So this was the moment of man initiation in Banskej Bystrici. A toto bol taký moment v mužskej iniciácii v Banskej Bystrici. And it was very beautiful to do it with you, Aleš. A je veľmi príjemné sa s tebou dnes, Aleš, stretnúť. Well, that's what I mean. To je to, čo som ty myslel. OK. Keď muž pocíti tú samotu vo svojom srdci, ako môže vo svojom okolí hľadať alebo nájsť tú mužskú iniciáciu? When men feel the same
inside space here about the man, how he can find what can be direct for him, how to find some supporting men's community. Alebo ako vlastne môže spoznať, že niekde je taká spolupracujúca skupina mužov, ktorí sa podporujú. How he can recognize the supporting group of men. Because a lot of men play football, go watching TV, and what is the real? Pretože muži niekedy sledujú televízor, hrajú futbal spolu a tak ďalej, ale čo je to skutočné? The football is okay. Futbal je v poriadku. What men already do is okay. Čo muži robia, to je tiež v poriadku. But it's not enough. Ale niekedy to nie je dosť. Because our manhood is tested in our relationship to women and for children also. Pretože naše mužstvo je často testované vo vzťahoch so ženami, ale aj s deťmi. And colleagues. No, kolegami. And so we cannot do it in the old way anymore. We can appreciate the past. We can explore the past. We can celebrate our traditions. But we cannot follow them in our manhood because we were never individuals before. A v tomto testovaní väčšinou padáme, ak nasledujeme iba svoje tradície. My môžeme samozrejme ako si veľmi vážiť svoje tradície, môžeme ich objavovať, môžeme zistiť, ako to vtedy bolo. Ale dnes to už definitívne neplatí, pretože dnes sme veľmi individualizovaní v porovnaní s tým, ako to bolo predtým. And we are in crisis because women change so fast. No a sme v hlbokej kríze, pretože ženy sa dokážu meniť veľmi rýchlo. You cannot stop women becoming individuals. Nedokážeme zastaviť ženy v tom, aby sa stávali tými individualitami. And they have full rights now and full equality. A oni sú v rovnoprávnosti s nami a majú všetky práva také ako my. And that's how it should be. It's evolution. No a to tak je, pretože máme tú evolúciu. But we still have habits from traditional woman role, man role, and it doesn't work. Ale my stále máme takú tradíciu hľadať nejaké mužské a ženské role v živote. A to nefunguje. In the last 50-60 years, women evolved faster than men. No a posledných 50-60 rokov sa ženy vyvinuli podstatne rýchlejšie ako muži. Understandably, because they were suppressed. Pochopiteľne, lebo boli zatlačené. Like a third world country is developing faster than a modern country because they start from a lower start. No to je ten istý princíp, ako teraz vidíme, že krajiny tretieho sveta sa vyvíjajú rýchlejšie, lebo boli pod tlakom. And for the last even 100 years, women have idea of becoming equal to men. No a posledných 100 rokov ženy na tom hodne pracovali a mali také myšlienky, ako sa vyrovnať mužom. So they have a direction. Takže oni majú smer. What are we trying to be? A o čo sa snažíme my? Really, what are we trying to be? Naozaj, o čo sa my snažíme? So for us, there is no ready-made ideal. To vôbec nie je jasné. And when the women will reach complete equality, they will have the same crisis. Keby ženy boli v podobnej situácii a mali podobnú kvalitu, tak tiež by boli v kríze. Okay, now we're equal. No, ale teraz sme rovní. Teraz sme... Economically, politically, sexually, we're equal. Teraz sme ekonomicky, sexuálne, finančne vyrovnaní. Family roles, we're equal. No, aké rodinné úlohy sme si predsa rovní? They would become bored being equal. No ale muži sa znudili týmto možnosťou byť rovnoprávni. They will have to create a new ideal. Takže potrebujeme nejakú novú úlohu, nové... We are at that point now. A teraz sme v tomto bode. We cannot strive to be equal to anybody. Ale nemôžeme ako sa pokúšať byť rovnoprávnejší ako rovnoprávny. We were running the world for a long time, man. My sme od toho utekali hodne dlho. We are a bit exhausted. A sme z toho unavení. So we need to find a new ideal. Takže potrebujeme nájsť niečo nové. And some people are looking for the ideals of the past as guidance. A niektorí ľudia sa teraz pozerajú do minulosti a hľadajú tam ako nejaký návod. But the problem is with all these beautiful histories and ideals of the past, it was not based on individual people, but on tribes and groups. Len problém tej minulosti a tých minulých návodov je v tom, že oni boli založené na tých kmeňových spoločenstvách, na tých spolkoch a nie na bytostiach, ktoré každá sa cíti individuálna a unikátna. So past cannot lead us how to be a higher version of ourselves individually. Takže minulosť nám nepomôže v tom, ako aktualizovať seba v svoje lepšie ja. But there's help in this.
Ale môže to pomôcť. Because the women need another kind of man, not the way the fathers were. Ide o to, že ženy potrebujú iný druh muža. Nepotrebujú len otca, muža ako otca. And the children need another kind of father than what we had. A deti potrebujú iný druh otca, ako teraz momentálne máme. Not because it happened to them, but because inside of them there is a new need, there's a new awareness intuitively of what kind of father and lover they need. A je to jednoducho tak, že oni intuitívne s zmenou svojej vnútornej pozornosti prišli na to, že potrebujú iný druh otcovstva. We can learn from the woman if we listen what kind of man she needs. A nemôžeme sa to naučiť ani od žien, že aký druh mužom by sme mali byť. Now there is a temptation to simply become a servant of the woman. No a teraz je tu také pokušenie stať sa jednoducho služobníkom tým silnejším ženám. The babysitter of the woman, the servant of the woman. Stať sa sluhom takej žene, stať sa babysitterom takej žene. Service department. Taký ako služobník v domácnosti. That's not the future. Ale v tom nie je žiadna budúcnosť. But something in the wish to be relevant for the woman. Ale niečo vnútri v nás si želá byť takým vhodným, takým, ktorý bude hodný ženy. To be satisfying for the woman. Byť schopný uspokojiť ženu. Not just sexually. Ale nielen sexuálne. But also on the emotional level. No, ale aj v pocitovom, na pocitovej úrovni. On the partnership level. Na úrovni vzťahu. On the parenting level. Na úrovni toho, akým som otcom a rodičom. Can remind us of our future. A toto vlastne nás straší a pripomína sa nám smerom do budúcnosti. If we simply do what the woman needs us to do, the women are disappointed. A všimnime si to na tom, že keď my jednoducho robíme to, čo ženy od nás očakávajú, tak ženy nie sú spokojné. I think they need us to be strong. No ja si myslím, že ženy chcú od nás, aby sme boli silnými. Ourselves. Aby sme boli svoji. Not followers of the women. Nie následovníci žien. That's not the future. To v tom nie je žiadna budúcnosť. But they can remind us of what we can be. Ale potrebujú nám pripomínať, že kým by sme mali byť. And the children can also do that. A deti to robia tiež. If we really listen, the child knows what kind of father they need. A keď sme naozaj pozorní k tým deťom, tak si môžeme všimnúť, že deti presne vedia, aký druh otca oni potrebujú. Again, they don't need the father just to be service department. A je to úplne v takom protiklade proti tomu, aby ten otec bol služobník toho dieťaťa. Girls and boys both need strong father. Aj dievčatá, aj chlapci, oni potrebujú silných otcov. A welcoming committee to life. A ako keby uvítať ich vo svojom živote. They need a father that can say, yes, life is good, it's worth living. This is tough, but I welcome you. I recommend life to you. A teraz tí otcovia potrebujú takých otcov, ktorí vedia povedať, áno, život je síce ťažký, ale ja ťa v ňom vítam a I recommend life. Aha, a ja ti odporúčam, žij svoj život. Yeah. It's difficult, it's challenging, but it's good stuff. Život je síce ako náročný, niekedy je to ťažko, niekedy ponúka ťažké výzvy, ale je to super. I don't expect you to be like me. A neočakávam, že budeš ako ja. I expect you to be like you. Očakávam, že budeš taký, ako potrebuješ, aký Because si. I am trying to be me, I'm not trying to be somebody else. Pretože ja sa pokúšam byť sám sebou, nepokúšam sa byť niekto iný. So I think the women and the children can give us a basic reminder of ideal man, of what we want to be. A ja myslím, že ženy a deti nám vlastne toto neustále pripomínajú, aby sme boli sami sebou. But it's not enough. Ale to stále nie je dosť. To be completely my potential man, I have to find my contribution to the community. A potom nestačí byť len tým silným a svojím mužom, potrebujem nájsť aj to, ako ja viem prispieť do spoločenstva. What is my unique gift? What did I come to express and to give? Čo
Je moja unikálna schopnosť, môj dar, ktorým ja môžem vyjadriť smerom k spoločenstvu. And I really believe that everyone has something very special that they came to give. A ja hlboko verím, že každý jeden má niečo, čím je dôležitý taký dar, ktorý môže prispieť do spoločenstva. And to find it, we need to look at the same time out and in. A na to je potrebné v ten samý čas sa pozrieť do seba a aj do vonka. Because it takes these two sides. Lebo toto má dve strany. There is something that I can only discover through expression. Niečo, čo môžem objaviť vlastne vyjadrím. And there is something I will only discover through service. To service. Service to community. A niečo, čo objavím, je vlastne vyjadrenie mňa samého a niečo, čo objavím, je niečo, čo potrebuje spoločnosť. Yes, of course, there is economic side. No, je tu samozrejme aj tá ekonomická stránka. That will never stop. No tá sa nikdy nezastaví. But I can find my economy and my work and my income through this striving to express myself and to serve at the same time. Ide ale o to, že celá tá vec s tým zarábaním peňazí pre rodinu môže byť úzko spojená a aj to je úzko spojené s tým mojím sebavyjadrením a s mojím tým poslaním pre spoločnosť. And okay, Aleš, you and I are fortunate men. We were strong enough to create a position when we can combine our creativity, our imagination with our actual work. Okay, you create a school of a different kind, and I create a form of personal development of my kind. So we are expressive men, okay? Not everybody is in this position. No a my dvaja, ako sme sa tu zišli, tak máme to šťastie, že sme dokázali v našom živote toto prebudiť, že môžeme vyjadriť sami seba cez svoje životné dielo. Ty si založil školu, ja som vytvoril určitý systém a nie každý muž má to šťastie, že sa mu toto podarilo. This is destiny. Yeah? Toto je osud. Both you and I are combining our income with the work that we love, right? A teraz s tým, čo máme, pracujeme tak, ako pracujeme. But even if not everybody has this position, and you have to work for some company or some business or some government, and you cannot fully express all of yourself in your work, this is not the limit. A teraz ide o to, že nie každý má takú možnosť. Niekto potrebuje pracovať pre vládu alebo pre nejakú štátnu správu, niekto potrebuje pracovať nejakú korporáciu, takže nemá také možnosti seba vyjadrenia. Má to limitovanejšie, ale stále tam má možnosť, ako do toho ísť. If in your daily work, when you earn your money, you cannot fully express yourself, you have to find something else in your life where you can express yourself. A teraz, keď preto, aby si zarobil peniaze, potrebuješ počúvať a nasledovať niekoho iného a nie je to veľmi spojené s tým tvojím, tak si potrebuješ nájsť ešte niečo iné, kde budeš môcť sa seba vyjadriť. And even in work itself, you can find opportunities for your personal development. A tak týmto spôsobom môžeš v svete okolo seba nájsť tie možnosti pre seba rozvoj. We teach that as well. I'll tell you about it later. A to je napríklad jedna z vecí, ktorú učím. Budem o tom hovoriť. How to transform work, any work, into opportunity for personal development. Ako akýkoľvek druh práce transformovať v možnosť osobného rozvoja. We call it humanizing the workplace. A voláme to poľučťovanie svojho pracovného prostredia. But if you don't use these tools, there is always at any work, opportunities for human development. A ako to vlastne urobiť, aby v každom pracovnom prostredí bola príležitosť pre tú ľudskú prácu. And then the men who are striving to develop a new man inside through relationship and parenthood and work, they will find each other. A teraz, keď sa muži začnú stretávať s touto otázkou cez vzťahy k partnerke, cez prácu a cez vychovávanie detí, tak vtedy vojdu do tejto mužskej roboty. Like you and I found each other. Ako sa nám to podarilo včera večera. We have to be visible to find each other. Bolo to veľmi viditeľné. We have to create special places when men who are striving to do their own initiation can find each other. Bolo to vlastne miesto, kde muži, ktorí sú hladní za tou iniciáciou, mohli do toho vojsť. And also I think it's very important that mature men who found
something in the life that they are happy with, we should have a meeting like you and I had last night with young men who are looking for role model, not just in father, but in father figures. A to je veľmi dôležité, aby v takomto momente tí zrelší muži mohli vstúpiť do kontaktu s takým mladým mužom, ako my sme vstúpili včera, aby sa on mohol pozrieť na nás nie ako na určitý model, ale ako naznačenie toho smeru. I think it's good for men of different age to have a meeting so that there's more than one father to be inspired by. A je to dobré, aby sa muži rôzneho veku stretávali, aby mohli hľadať inšpiráciu v iných mužoch, nielen ako vo svojom otcovi. So we have to create opportunities for that. Takže mali by sme vytvárať príležitosti pre takéto stretnutia. I don't think it has to be only exclusive men group. It can be a mixture. A nemyslím si, že to musí byť výlučne mužská záležitosť, mužská spoločnosť, kľudne tam môžu byť aj ženy. I think we can do men's work through meeting with women too. A myslím si, že sa to dá robiť aj cez stretnutia so ženami. But there are moments, like we had last night, when the young men said, I need men. Ale včera bola taká špeciálna situácia, kde ten mladý muž potreboval iných mužov. And I think mature men who are creating something in their life should be available for younger men who are looking for different role models. A teraz muž, ktorý vlastne nejakým spôsobom robí na tom svojom životnom diele, ktorý tým pádom sa dostáva do takej mužskej zrelej energie, môže takéto situácii toho mladého mužovi ukázať smer. The time when you follow your biological father as the only role model, this is over. A ten čas, kedy sme sa pozerali na svojho otca a videli sme v ňom iba ten zlý model, tak to je koniec. To skončilo. And I could see it with my own sons. A ja to vidím na svojich vlastných synoch. I have 3 sons. Mám 3 synov. 2 of them in the 40s and 1 is 13. jeden má 30 a dvaja 14. 13. 14. Is becoming 14. 14. Yeah. Budem už 14. In 3 different countries. A sú v 3 rôznych krajinách. And I could see in various phases in their development that I was not enough for them. They needed also other inspiration of manhood, and they found them, and I supported it. A ja som to videl na ich vývoji, že ja som im nebol dosť. Oni potrebovali vidieť inšpiráciu v iných mužoch a toto som ja podporoval. Be something I could give them. Buď časťou svojho ja, ako sú oni. And on some level I hope I still give them. Give them what? Give them something from myself. Ale pevne verím, že stále nesú aj kus zo mňa. I hope that on some level they can be proud of me. A na určitej úrovni sú na mňa hrdí. But I cannot be the only role model for them. Ale nemôžem byť pre nich jediný model. I have my limitations. Ja mám totiž to svoje obmedzenia. And so I could see how in various ways they found other men in their community to be inspired by. A oni, aby prekonali tieto obmedzenia moje, potrebujú vidieť a byť inšpirovaní inými mužmi v spoločnosti. And I support it. A toto som podporoval. And I still do. A stále to robím. But I think when we are striving to be my higher being individually, to be my higher man, to become my Ubermensch. Yeah? A ja myslím, že my sme veľmi hladní za tým, ako sa zlepšovať a smerovať k svojmu lepšiemu ja a takisto aj v tom ísť za svojím lepším mužom v sebe. Sooner or later I will find my colleague man. I will find the men that can be my colleagues and the men that need me at the same time. A ja viem, že skôr alebo neskôr stretnem mužov, ktorí budú môcť byť mojimi kolegami, ale ktorí môžu aj mňa samého zlepšiť. That's how we find each other. A to je to, čo my hľadáme u druhých ľudí. It was really interesting how you start to talk about your sons and supporting them to see something interesting from you, but from another man. Can you tell more about this? Translation. Mňa zaujalo, ako si hovoril o tom, že si mal tých svojich synov, ktorým si dovolil brať si niečo z teba, ale zároveň si podporoval aj to, aby mohli si to brať aj od iných mužov. Môžeš o tom povedať viac? I'll speak about my present child, because he's still a child.
Budem hovoriť o mojom súčasnom dieťati, lebo je stále dieťa. My son. Môj syn. Uriel. Volá sa Uriel. He lives in Cape Town. On žije v Kapskom meste. And I'm not with him all the time. A ja s ním nie som veľa času. But I'm with him when I can. Ale som s ním toľko času, koľko môžem. So in my last visit, it was in February, we spent a lot of time together. Keď som tam bol posledný krát vo februári, strávili sme spolu veľa času. And in his life now, I saw him in two situations when he found his own man role model. A ja som vlastne tam zažil viac takých situácií, kde on našiel svoj mužský vzor. Giving him something I cannot give him. Takých mužov, ktorí mu vlastne dali niečo, čo ja mu nemôžem dať. And so I think about these two other men as colleagues in my fatherhood of my son. A ja som začal považovať tých dvoch mužov, ktorých on má ako tých svojich vzorov, ako takých kolegov v mojom otcovstve. One is his fencing coach. Jeden je jeho šermiarsky tréner. And he is a champion, a Russian, South African champion. He's a coach of the Olympic team of fencing of South Africa. A je to Rus, ktorý trénuje olympijský tím šermiarov v Južnej Afrike. And he is in training once a week. A on tam raz do týždňa chodí môj syn k nemu na tréning. And I could see how important it is for him to have this very special Russian trainer in fencing called Misha, which I admire. A ja vidím, ako pre môjho syna je veľmi dôležité tam za ním na tie tréningy chodiť. On sa volá Míša. Because he's helping my son to take his power and express it physically in fighting without injuring anybody. Pretože on učí môjho syna skoncentrovať celú svoju silu do jedného konkrétneho útoku a to bez toho, aby niekoho zranil. And in 2 years my son became really competitive fencer and he's receiving bronze and silver medals from time to time. A môj syn sa za 2 roky stal takým ako celkom súťaživým, získava medaily. I'm very proud of him and he knows it. Ja som na neho hrdý a on to vie. But I could see that for him, this fence trainer is a very powerful role model of a man. Ale ja vidím, že pre tento ruský tréner je pre neho veľmi dôležitý vzor mužstva. And he's very good at what he does, but he's also very good educator, and he can take people from basic level into high competency. That's a powerful father figure. A pritom on je veľmi šikovný v tom, ako dokáže trénovať od úplných základov až po tých veľmi skúsených takým otcovským spôsobom. He also speaks to fluent Russian because my son is also Russian. His mother is Russian, so he speaks fluent Russian and English. A samozrejme je tam aj to, že môj syn má ruskú matku v tej Južnej Afrike a on je tiež Rus, takže si tam hodne rozumejú. So he feels a bit Russian nationalist and I'm okay with that. Takže je tam cítiť ten ruský nacionálny vplyv a ja som s tým v poriadku. He's also South African nationalist. No a jeho národnosť je ale južnoafrická. He also got Israeli passport for me and he's also proud Israeli all at the same time. Takisto môže byť hrdý Izraelčan. I think it's very important for the young men to identify with something and to be proud of the nation. A ja si myslím, že pre mladého muža je veľmi dôležité sa s niečím identifikovať a byť hrdý na svoju národnosť. I think it's important to help our boys to be here, to be proud Slovaks. A ja myslím, že je veľmi dôležité pomôcť mladým mužom tu byť hrdý na to, že sú Slováci. And to admire special people of the nation that they can look up to. A mať taký údiv a obdiv k ľuďom tejto našej národnosti, ktorí niečo dokázali. I'm very interested in Štur, for instance. For me, is a real example of a universal human being and Slovak at the same time. Ja napríklad som veľmi takto udivený Štúrom. Podľa mňa to bola veľmi silná ľudská bytosť a osobnosť.
And to find special people of your nation that you can be proud of. Very important. Takže potrebujeme nájsť takých tých unikátnych Slovákov, aby sme vedeli tým mladým ľuďom ukázať ich. We don't have to be racist or national or chauvinistic for that and hate other nations. We can be proud of ourselves without putting other people down. A tam nejde o to, aby sme z nich vychovali takých extrémnych nacionalistov, ktorí budú teraz nenávidieť všetkých okolo seba, ale aby jednoducho videli tých Slovákov, ktorí dávajú určitý príklad. So my son has South African, Russian and Israeli heroes that he admire. Takže napríklad môj syn má takého južnoafrického, ruského hrdinu ako svoj vzor. It's very important for the boys. A to je veľmi dôležité pre chlapcov. Then we grow beyond that, but we need to go through that. A oni potom z toho vyrastú, ale potrebujú to teraz. And then I met his other parental figure. A potom som stretol toho druhého kolegu v tom rodičovstve. Every Sunday nearly he goes to the harbor in Cape Town, in Hout Bay. A skoro každú nedeľu ten môj syn chodí do prístavu. And there is an elderly man who is a captain of a boat. A tam je muž, ktorý je kapitánom na lodi. And he takes tourists from the harbor to see special seal island, where, you know, seals? Mm-hmm. It is a place in Cape Town where we have thousands of seals on small islands. So he takes tourists from the bay, from the port, going around the seal island, see the seals and come back. But he's steering a boat. No a tento kapitán toho člnu berie turistov k takému ostrovu, ktorý je tam nedaleko, kde je veľa tuleňov. And a friendship developed between my son and this man. A medzi mojim synom a týmto mužom sa vyvinulo také priateľstvo. So his mother, my son's mother, my former wife, she's taking him to the harbor when they can. Takže moja žena toho syna tam berie do toho prístavu, keď môže. And he is teaching him how to steer a boat. A tento muž ho učí, ako šoferovať čln. So I was there with them. Ja som tam bol tiež. So to see my son leading a whole boat full of tourists with support, yeah, learning how to be a steerer, a skipper of a boat. This was a great moment for me. Takže teraz som videl na vlastné oči, ako bol hrdý ten môj syn na to, že šoferuje čln plný turistov, samozrejme s pomocou, bol to taký katamaran čln. So it's not a huge pirate boat that, in the Caribbean, but it's still a boat that you're steering to Seal Island. Ako nebola to veľká pirátska loď uprostred Karibiku, ale stále to bol čln na mori plný ľudí. And he's steering a boat in the water. On to šoferoval. And this position is his his early initiation to manhood. A táto pozícia toho môjho syna bola taká ranná iniciácia. He cannot still drive a car. Nemôže šoferovať auto. But he's driving a boat. Ale šoferuje loď. With 50 people. S 50 ľuďmi. So these are two figures that I feel they help me in the task of fatherhood of my child. A takto vlastne mám takých dvoch kolegov, ktorí ma podporujú môjho syna v tom, aby sme spolu boli dobrí, aby ja som bol dobrým otcom. And I support his admiration of special men in the nations that he belonged to, in his case, these three nations. A ja to podporujem, toto trojmužské otcovstvo, trojnacionálne otcovstvo. So this is an example of a collective of men that is giving example of manhood to my child. A tu vlastne ukazujem, to bol taký príklad, ako skupina mužov môže podporovať mladého muža stávať sa mužom. OK. Poďme otvoriť otázku toho, ako mladý muž, ako môžeme pomáhať mladému mužovi spoznávať ženy z pohľadu toho otca. How we can support young men to find women and have some preparation about this. Well, obviously we have to do it ourselves first. Tak nejak spontánne sa to deje už aj predtým. If I cannot develop a relationship with a woman that I'm proud of, that I feel good about, then how can I give it to my son? I cannot give what I have. Ak nedokážem ja sám ako otec mať otvorený
pozitívny vzťah k ženám alebo k žene, tak potom to veľmi ťažko môžem ukázať svojmu synovi. And I'm not talking about ideal relationship. I'm talking about any relationship. You are the man, I am the man. If I stay in this relationship, I can keep growing through the relationship and keep meeting the woman in a new way every day. A teraz ide o to, že ja nehovorím o nejakom ideálnom vzťahu k žene, ale vôbec o vzťahu. Pretože vzťah je, že ja každé ráno dokážem znovu a znovu sa pozrieť na tú ženu a byť v tom vzťahu s ňou takom vždy na novo. Because if you don't know that you can do it yourself and you gave up on trying, there is not much inspiration for the man. A keď sa ostanem taký zaseknutý vo vzťahu, že už sa nepokúšam ho oživiť a byť v tom vzťahu taký aktuálny, tak to nie je veľmi dobrý príklad. Meeting a woman in a new way and renewing the meeting is another side of initiation of men. Women can initiate us. A teraz vojsť do vzťahu so ženou, to je taký špeciálny druh iniciácie. Ženy nás potrebujú iniciovať. And then we have something to give and something to encourage. Not because they can be like us, but because the striving itself to find a new connection and to heal conflicts and to develop with relationship to woman, that by itself is inspirational. A teraz, keď oni to zažívajú, že ja to robím a vstupujem do konfliktov a hľadám sám seba vo vzťahu k žene, tak to ich inšpiruje. And those who stay in marriage with children for the children, and it is toxic and it is destructive and it is disrespectful, they've got nothing to give the young man. A teraz, keď tí, ktorí ostávajú vo vzťahu so ženou kvôli deťom napríklad, a pritom je ten vzťah taký jedovatý, nie je deštruktívny a nie je tam nič živého, tak to je, pre mladých ľudí je to nič. And again, I'm not talking about ideal family and ideal relationship. Just keep trying to make this relationship human and good and healthy. Just keep trying is inspirational. A to, čo je vlastne pre tých mladých ľudí inšpirujúce, je stále sa snažiť, aby ten vzťah bol živý a aktuálny a ozajstný. And beyond that, I think we need to be really able to listen to them. Just to learn how to listen to our children. A teraz na to, aby sme toto dokázali, tak stačí tie naše deti počúvať. Nejde o to ich to učiť, ale počúvať ich, tie deti, ako nám pomáhajú, aby tie vzťahy takéto boli. Well, even if you are in a good place in your relationship as a lover, as a father, as a husband, and you are proud of it, your son cannot just do what you do. They'll have to do it differently. They're different people and they're different generation. A teraz nejde len o to byť dobrý otec, dobrý milenec, dobrý manžel, pretože naše deti to síce budú skúšať, ale potrebujú to robiť iným spôsobom, pretože budú stretávať iných ľudí, oni sú iné. Your son is not your replica. Your son is not your photocopy. Tvoj syn, alebo náš syn nie je naša replika, naša fotokópia. Genetics is not everything. Genetika nehrá výlučnú úlohu. They come from the own source, not just from us. A ešte prídu aj s inou dušou, nie s našou. That's very important. A toto je veľmi dôležité. If you see your children as products of you, you are not relevant for them. A keď vnímaš svoje dieťa ako určitý tvoj produkt, tak pre nich nie si veľmi vhodný. Because they don't feel, nobody feels product of their parents. Nikto sa necíti dobre ako produktom svojich rodičov. You know, I work with thousands of people in 15 countries, 16 countries. Ja som v 16 krajinách pracoval s tisícmi ľudí. Maybe I met 2 people who said to me, yes, I'm a product of my parents. A stretol som iba 2 ľudí, ktorí povedali, že hej, ja som taký produkt svojich rodičov. 99% of people, if you really ask them, they don't feel they come from their parents. They feel they come through their parents. A 99% ľudí sa necíti ako produkt svojich rodičov. Oni neprišli od rodičov, ale pomocou rodičov. Yes, physically they come from us, but they're not just physical beings. Áno, fyzicky sme prišli z mami, ale to nie je len fyzická vec, že ja som tu na svete. We are also soul and spirits.
My sme tiež duša a duch. And the source of their soul and the source of their spirit is soul and spiritual, not physical. Aj duša, aj duch, to je nielen fyzické, to pracuje na inej úrovni. And before we go into esoterics and speculation, it's simply most people's experience, most people actual experience is I come through my parents, I don't come from my parents. A ja teraz nechcem ako otvárať nejaké spirituálne otázky, ezoterické otázky, ale väčšina ľudí sa jednoducho cíti tak, že oni neprišli od rodičov, ale pomocou rodičov. This is existential reality. A toto je taká zásadná existenciálna And even skutočnosť. without any speculation of where do I come from, A to nie je žiadna špekulácia o tom, že odkiaľ som prišiel. it's just a reality. I don't know where I come from, but I come from somewhere. A ja netuším, odkiaľ som prišiel, ale prechádzam. So we have to learn to look at our children like they're going to surprise us. Takže potrebujeme sa na naše deti pozerať ako na neustále prekvapenie. Especially when they're growing up. A špeciálne, keď rastú. Even later, even when they're adults. A aj neskôr, keď budú ako dospelí. Yes, I know you from where you were a baby. One more time? Yes, I know you from where you were a little baby. Aha, áno, bol si raz moje malé dieťa a istou časťou s ním stále That zostávaš. doesn't mean I know you. Ale to neznamená, že to si ty stále. Surprise me. Prekvap ma. Every day, surprise me. Každý deň ma znovu prekvap. If we listen to the children as they grow up as if they're amazing, original beings. A potom z nich môžu vyrásť také unikátne, originálne bytosti. Not replicas of us. V žiadnom prípade nie naše kópie. Then they feel that we are listening. A vtedy sa deti cítia počúvané. Then they will talk to us. A vtedy aj počúvajú a sú ochotné sa s nami rozprávať. And share with us. A zdieľať s nami. And in sharing with us, they will be aware of who they are. A potom my budeme si takí istí, že oni budú vedieť a rásť do niečoho, do čoho sa budú cítiť sebaisto a jasne. And then we listen what kind of man he wants to be. A potom môžeme počúvať, akými mužmi naše deti sa chcú stať. And when they are in early relationship, what kind of meeting they have with a girlfriend. A potom, keď začínajú tie úvodné vzťahy, tak môžem sledovať, aký druh toho vzťahu oni majú. And then find a connection between what we know and what we are discovering. A môžeme hľadať spojenie medzi tým, čo vieme a čo práve objavujeme. We don't want to be men like our fathers were, and they don't want to be men like us. My nechceme byť takými mužmi, ako sú naši otcovia, a oni nebudú chcieť byť takými, ako sme my. But we are the welcoming committee. Ale sme vítaní sa podieľať na tom. And so we should welcome not only what we understand, we should welcome what we don't understand. A sme vítaní nielen v tom, čomu rozumieme, ale aj v tom, čomu nerozumieme. But I also want to say something specific about your question. What we can do for a young man. Ale je tu jedna špecifická vec, ktorú by som chcel povedať k tejto otázke, ako môžeme pomôcť mladým mužom ísť do vzťahov. We should demonstrate respect for women. To, čo potrebujeme ukázať, doslova ukázať, je rešpekt k ženám. It means we have to develop respect for women. Potrebujeme si v sebe vyvinúť ten rešpekt k ženám. We have to develop special empathy for our women. A potrebujeme si vyvinúť špeciálny druh empatie pre ženy. They look at us. Oni sa na nás pozerajú. The boys look mainly at us. Chlapci sa na nás pozerajú. And if we have actual respect for their mother, a keď máme takú každodenný rešpekt k ich matke and to other women, alebo k ďalšej žene, this is extremely educational. Toto je veľmi poučné pre nich. No, they don't have to be like us. They will not be like us. Everything will be different in 20 years. But they can take that. Respect for women. Oni nemusia byť ako my, ani nebudú ako my, ale toto si od nás môžu zobrať. A to je rešpekt k ženám. Because when we respect the woman can trust us. And then she can tell us her secret. Pretože keď my máme tento prirodzený vnútorný rešpekt k ženám, tak ženy nám potom budú dôverovať. And then we are informed about the woman. A my dostávame od žien to ich posolstvo smerom k nám. And I can certainly wish for
young men to develop empathy with women. That will make the relationship successful. A toto je to, keď si vyvinú tú empatiu k tým ženám, čo zabezpečí, že budú vo vzťahoch úspešní. Not service department for the woman. Nie domáce práce. But respect and empathy. Ale rešpekt a empatia. To be relevant for the woman. To byť hodný žien. You have to respect her. Je rešpektovať ich. But if you lose your self-respect when you respect the woman, they cannot learn anything from you. Ale keď ty si nemáš ten rešpekt k ženám a rešpekt sám k sebe, tak potom ti nie je ako pomôcť. But if you can develop and continue to develop self-respect for yourself as a man and respect for the woman as a woman, then there is something for them to learn from. Ale v okamihu, ako si ty vyvinieš rešpekt sám sebe a rešpekt k ženám, to je niečo, čo tým deťom môže veľmi pomôcť, tým chlapcom. Most of my clients and most of my students are women. Väčšina mojich študentov a väčšina mojich klientov sú ženy. For every man that is interested in personal development, there is at least 9 women. That's how it is. Na jedného muža, ktorý vlastne sa o toto zaujíma, je tu 19 žien. Look around. In all the works to do with personal development is majority of women. That's how it is. No to tak je, ako náhle sa niečo týka osobnostného seberozvoja, tak sú tam väčšinou ženy. It's not good. A to nie je dobré. I hope it's not the future. I hope that in the future it will be equal. Aha, ja dúfam, ale pevne verím, že v budúcnosti to muži dokážu vyrovnať k ženám. But men are still asleep to personal development. Ale v osobnostnom rozvoji muži teraz spia. Mostly. Väčšinou. And that's a crisis. A toto je kríza. Because more and more women don't find the men that they want. Pretože stále menej a menej žien nájde takých mužov, akých by chceli. Because men who are not engaged in their own personal development become less relevant for women today. It's a tragedy. Pretože tou tragédiou je, že muži nemajú až taký záujem o ten osobnostný seberozvoj. To až tak nezaujíma. So typically I'm teaching personal development, so most of my students and clients are women. Takže to je jasné, že keď ja sa zaoberám osobnostným rozvojom, tak väčšina mojich študentov sú ženy. And I can counsel a woman on all levels of woman issues now. I can do it, no problem. I can be a woman counselor. A môžem byť taký poradca ženám. Because women educated me. Pretože ženy mňa učia. They told me their secrets. A rozprávajú mi svoje tajomstvá. I can translate women to men. Ja dokážem byť takým tlmočníkom žien smerom k mužom. Because very often they don't speak the same language. Pretože samozrejme rozprávame to istou rečou. How can I do it? Why do they trust me? Že ako je to možné? Prečo mi tak veria? Because I look up to them. Pretože sa na ne pozerám. I admire women. Ja obdivujem ženy. I'm not less men because of that. A nie som menej mužom, pretože to But robím. I look up to women. Ale vzhliadam k ženám. And because I respect them and I love the woman as a woman, they trust me and they tell me the secrets. That's how women educated me. A ten spôsob, aký ma tie ženy učia je, že keď ku ním vzhliadam a obdivujem ich, tak oni mi potom veria a hovoria mi tie tajomstvá. That I owe to my father. A toto This come from my father. A toto je to, čo prišlo od môjho otca. Toto som mu závidel. He gave me many things. Dal mi veľa vecí. But one of the most important things he gave me is his respect for my mother. A dal mi veľa vecí, ale tá vec, ktorá je pre mňa jednoznačne najdôležitejšia, je, že mi dal rešpekt k jeho matke. Mi ho ukázal. I grew up as a son of a father who admired his wife, his lover, his partner. Ja som vyrastal vlastne v prostredí a v rodine, kde môj otec mal rešpekt a obdiv k mojej matke. This is probably the greatest gift that he gave me. A toto je najväčší dar, ktorý mi dal. So it's natural for me to respect a woman. Takže pre mňa je veľmi prirodzené rešpektovať ženy. That's how I grew up. To je, kde som vyrastal, alebo v čom som vyrastal. My mother was definitely self-respectful and a leader and an artist. Moja matka bola jednoznačným lídrom, bola sebavedomá. A founder of communities, a pioneer. Založila komunitu, spoločnosť.
And my father admired her. A môj otec ju obdivoval. So that's my starting point with women. Takže toto je môj východiskový bod so ženami. And that's why they trust me and tell me the secrets. A to je ten dôvod, prečo mi hovoria tajomstvá a dôverujú mi. So I say one of the greatest gifts you can give your son is to respect your woman. Takže to, čo môžeš dať svojmu synovi úplne najviac, alebo jeden z najväčších darov je ukázať mu rešpekt k svojej žene. And out of this respect, he will see who is there in his woman. A s tým rešpektom on uvidí vlastne, že kto je v tej jeho žene. Because still many men look at the woman as a service department. Pretože veľa mužov sa pozerá na ženy tak, že žena tu slúži na to zabezpečenie chodu domácnosti. With old role model of the nurturer, the mother, the one who owes me something. A plus sú tam tie roly matky a milenky a tak ďalej, čo ženy majú splniť. Sexual object. Ten sexuálny objekt. It's okay, but it's just not when the woman feel understood. Áno, to je v poriadku, ale potom si musíme uvedomiť, že ženy sa v tomto necítia dobre. But if you look up to your woman, if you develop new interest in her, if you listen to her, then she will trust you and she will open her heart to you. Ale keď k nej dokážeš vzhliadnúť, keď ju dokážeš obdivovať za to, čo robí, tak vtedy ti ona dokáže otvoriť svoje srdce. And your son is watching. A tvoj syn sa pozerá. He is always watching. On sa vždy pozerá. And that's a starting point. A to je ten východiskový bod. We have to give them good starting point. No toto je veľmi dobrý východiskový bod. And beyond all recipes and set up wisdom and generalities about men, women, beyond all the libraries, I think that's the most important thing we can give them. That we respect the woman and they will grow to respect the woman and themselves. And that's the best gift we can give them. A my môžeme teraz ako mať veľa o tom načítaného, môžeme mať rôzne také všeobecné znalosti o tom, aký by mal byť muž a podobne. Ale najdôležitejšie na tým je práve toto. Mať prirodzený rešpekt a vzhliadnutie k ženám, pretože to je najlepší východiskový bod. That's what we can give them. Takže to je to, ako odpovedám na tvoju otázku. Ja verím, že ženy, keď sú na nás nepríjemné, keď na nás kričia, majú na nás očakávania, ktoré nevieme splniť a je nám s nimi ťažko, tak vlastne nám tým pomáhajú k tej vlastnej sebaaktualizácii. A vieš k tomu povedať pár slov? I believe that women, when they are they don't like us and they blame us and all this difficult thing for us what we don't like to live with them before, they have effort to self-actualization of us to make us better. Can you talk about this? How we can stay with these difficulties with women and see this like opportunity to improve ourselves? And name the difficulty again that you're focused on. When women start to blame us and change their opinions and all this thing, what is difficult for us? Well, all blaming and criticism is a kind of reaction. Keď nás ženy obviňujú a kritizujú, tak to potrebujeme vnímať ako taký druh reakcie. And reakcia is different from akcia, okay? Reaction, not action. A reakcia to nie je akcia. What is action? Action is I am the source and the center of my expression. That's action. Akcia je, keď ja som vo svojom vnútornom zdroji a jasným smerom niekam idem. But most criticism and blaming, they don't come from the center. They come from something we don't know. Ale reakcia, tie kritizovanie a obviňovanie druhého, to neprichádza z toho nášho vnútra, z nášho centra. To prichádza od nikiaľ inakadiaľ. Especially aggressive reactions. A špeciálne tie agresívne reakcie. Yeah, defensive. Obrana. Defensive, aggressive, same thing. Taká tá obranárska agresia. I feel I'm defending myself, you feel attacked. You know, so it's the sword has a handle and a blade. So the blade is attack, the handle is defense. You know, but defense, offense, same thing. A to je ale ako keď držíte v ruke meč a teraz vy ho držíte za tú rúčku, čo je tá obrana, ste schovaní za tou záštitou a tu je to ostrie a to je útok. Ale to je úplne jedno, pretože v tej chvíli ste útočníkom rovnako ako sa bránite. So
It's difficult to overcome reaction. Je veľmi ťažké vlastne prejsť cez takúto reakciu. But it's possible. Ale je to možné. To overcome reaction, I have to see what motivates me, where I come from, what drives me. It's normally behind me. A vlastne v takejto reakcii to, čo môže pomôcť, je uvedomiť si, že čo ma poháňa v tej reakcii. Odkiaľ to prišlo. And women suffered from men for generations. A teraz ženy trpeli pod tými mužskými rôznymi výmyslami po mnohé generácie. Because men had the power. Pretože muži mali silu. So whinging and criticizing men is natural. Takže to obviňovanie a kritizovanie mužov je teraz celkom prirodzené. Sometimes it's because of what I do with a woman, sometimes it's because of what I remind her of. A niekedy to robia preto, lebo môžu, a niekedy sa nám snažia niečo pripomenúť. And we used to be in power. We used to dictate. We used to control. A my sme proste si zvykli na to, že my sme diktovali, ovládali a kontrolovali celú tú vec. It's in the blood. It's in the blood. Aha, máme to v krvi. It's deep habit, deep tradition. Máme tu ako taký riadne silne zažitý zvyk v našich tradíciách. God, for 100 years they couldn't even vote. No a to trvalo stovky rokov. So the process of equality is not completed. Takže ten proces toho, že ženy sú s nami rovnoprávne, v našom vnútri nie je úplne jasný a uzavretý. All the tradition, including the religious traditions, are men chauvinist. A teraz všetky tradície, vrátane náboženstiev, všetkých náboženstiev, je o tom, že muži majú tú nadvládu, ten šovinizmus mužov. Even communism was men chauvinist. Ešte aj za komunizmu to tak bolo. And even capitalism is men A chauvinist. za kapitalizmu je to tiež. And all religions were men chauvinist. A všetky náboženstva majú tento mužský šovinizmus. With some exceptions. Some exceptions. Ale je tu pár výnimiek, ale väčšina. So the process of liberation of women is not complete. Takže ten proces rovnoprávnosti a slobody žien v našom vnútri nie je ako ukončený. And all the pain and the suffering of the mother is inside her daughter. The suffering and the position of the mother is still inside of the daughter because they look up to the mothers. A teraz sa to z matiek na dcery prenáša to utrpenie, ktoré vlastne tu po generácie bolo. So sometimes the woman will react to actually what I did and said, or didn't do or didn't say, but sometimes she will react to what I remind her of. A teraz niekedy tie ženy naozaj reagujú tak, ako z toho východiskového bodu toho ublíženia, ale niekedy proste len si to pripomínajú, alebo pripomínajú nám tú vec, ktorá tu comes bola. the difficult part. A toto prichádza tá ťažká časť. They will react. Oni reagujú. You can count on it. To sa môžeš na to spoľahnúť. Sooner or later you'll do something wrong, or sooner or later you'll remind her of something wrong. Takže skôr alebo neskôr urobíš niečo zlé, alebo jej pripomenieš niečo zlé. And she'll react. A ona bude reagovať. We can survive that. A my to potrebujeme prežiť. But when we react to the reaction, ale keď my budeme reagovať na jej reakciu, it's a war. Tak vtedy začne vojna. And we will not survive that war. A túto vojnu my určite neprežijeme. Nobody wins wars. Lebo vojny nikto nevyhráva. I've been in a few, nobody wins. A hlavne keď sme slabší a je nás menej. I'm coming from a country where there's a war every few years. Ja som z krajiny, kde je vojna každých 5 rokov. Nobody wins it. A nikto tú vojnu nikdy nevyhráva. The winner thinks they win it, and then to realize later they lost more than they achieved. One more time. The winners feel great, Yeah. only for a while. Aha. Takže víťazi v tej vojne sa cítia dobre iba po krátku chvíľu. So we lose wars. Takže vojny vlastne to prehrávame všetci. Winners and losers lose wars. Aj víťazi, aj tí, ktorí prehrajú, vlastne prehrajú vojnu. So in intimate relationship, reaction to reaction to reaction to reaction destroy love. Takže v intimnom vzťahu reakcia na reakciu, ktorá je reakciou na inú reakciu, ten vzťah zničí. And intimacy and closeness will be destroyed. A tá blízkosť a intimita z toho vzťahu, tak to bude zničené. What can we do? We should learn to control our reactions. A čo môžeme s tým urobiť je začať ovládať a kontrolovať naše vlastné reakcie. Even when the women react. A práve vtedy, keď ženy reagujú. I don't know any woman who will not react. Ja nepoznám žiadnu ženu, ktorá by nereagovala. We have to accept it's a part of the nature to react. To je proste
ich prirodzenosť a príroda ich volá k tomu, aby reagovali. I don't know any woman who is not deeply disappointed when I react to her reaction. A ja nepoznám žiadnu ženu, ktorá v tej chvíli, keď ja reagujem na jej reakciu, nie je hlboko sklamaná. Every time I react to a woman's reaction, I lose respect. Vždy, keď reagujem na jej reakciu, tak strácam jej rešpekt. Afterwards, I'm not proud of my reaction. A pravdu povediac, nie som veľmi hrdý na moje reakcie. But here, this is the spiritual exercise. A toto je duchovné cvičenie. Not to react to the woman reaction. Nereagovať na ženské reakcie. This is gold medal level, okay? Toto je ten najvyšší level, zlatá medaila. But even silver will do. Ale aj keď zvládneme iba tú striebornú, bronze is okay. Bronze je tiež fajn. But you need to achieve something. Ale potrebujeme sa to naučiť. Because most of the time, the reaction will not be to you, but to what you remind her of. A celá tá vec, alebo ten princíp toho reagovania je v tom, že ona nereaguje na teba. Ona reaguje na niečo, čo ty si jej pripomenul. Every time you take it personally, a vždy to berieme osobne. You miss an opportunity. A keď to berieme osobne, tak stratíme príležitosť. No, I haven't achieved it. To myself, I only give bronze, not silver yet. Ja to nemám úplne celkom ako zvládnuté. Ja som ešte stále taký ako bronzový, nie celkom strieborný. I work on it. Ale pracujem na tom. But I do work on it. Ja sa snažím na tom pracovať. That's how I sustain my relationship. A to je to, na čom je postavený môj vzťah. So my advice to men is work on your reactions. Takže moje odporúčanie mužom je pracovať na svojej reakcii. Don't take everything personally. Nebrať si ju osobne. Protect your heart. Ochrániť svoje srdce. And the exercise is try not to react to the reaction. A to úloha, to zadanie je nereagovať na reakciu ženy. And I find it difficult. A je to samozrejme ťažké. So I'm not speaking from the gold medal level. Nehovorím z pozície toho, ktorý to zvláda. But I work on it and that's what I suggest, to work on it. Ale pracujem na tom a to je to, čo odporúčam, na čom muži môžeme pracovať. And then there's a space for this attack to disperse without retaliation. You know, it goes like this. A takto sa vytvára ten priestor na to, aby sme potom nevybuchli. Hold your fire. Zadrž svoj oheň. Don't shoot back automatically. Nestrieľaj do mňa okamžite. No automatic rifles, just one at a time. Nepoužívať žiadne automatické pušky. Treba používať len také jednovýstrelové. I say protect your heart. A povedal som ochrániť svoje srdce. That's very important. To je veľmi dôležité. But not by shooting back. Ale bez toho, aby sme strieľali späť. So that's what I advise, to work on the reaction to the reaction. Takže to je moja rada, ako nereagovať na reakciu. Not to become completely negative because a woman is in reaction. A nepadnúť do tej negácie a do toho byť negatívnym, keď žena začne reagovať. They claim the right to be reactive. Pretože oni získali právo reagovať. I accept it. A ja som to prijal. Maybe she's completely in control. Maybe she's not a woman. Pretože ak by nejaká žena sa dostala toto pod kontrolu, tak by prestala byť ženou. Maybe it's a test every time she's reacting to you. She wants to see if you still love her. A teraz ako to môže mať rôzne pozadie v niektorých situáciách. Ťa chce iba otestovať. They don't want to be completely in control. They want to be spontaneous. A ja nechcem, aby žena bola úplne ako sa ovládala. Ja chcem, aby bola spontánna. They will overcome the reactions in their own time. A nepotrebujem, aby tie reakcie mala iba v nejakom konkrétnom Not because you react back. A už určite nie preto, že ty nechce, aby som reagoval späť. You want to help a woman not to react, stop reacting to her. A ak chcem, aby žena prestala reagovať, tak potrebujem ja prestať reagovať na ňu. I'll take all blaming and all criticism as reaction. A všetko to obviňovanie a tá kritika často býva ako reakcia. And the spiritual exercise, not to react to the woman reaction.
A teraz to duchovné cvičenie je nereagovať na ženu, ktorá reaguje. But to see her pain. Ale vidieť jej bolesť. To see her stress. Vidieť jej stres. And have some compassion to it. A mať s tým pochopenie, súcit. Most reactions will not survive compassion. No a teraz väčšina reakcií, ale keď my reagujeme, tak ten súcit tam nevieme dať. And no reaction will survive empathy. A žiadna reakcia neprežije cez empatiu. I don't have the full picture of ideal man. Nemám ako úplne jasný obraz toho ideálneho muža. But empathy is certainly a part of it. Ale empatia tam určite je. And empathy is young. Ale empatia je mladá. We all babies in empathy. A v empatii sme všetci deťmi. It's not like yes empathy, no empathy. It's a process. Tam nie je ako, že áno, som teraz empatický, nie som empatický. Je to v procese, učíme sa. This new ideal man that we are striving for, at least one character is empathy. One more time. This ideal man we are striving for, yes. Even if you don't have the whole picture of it, the next step for everyone in developing to ideal man is to develop conscious empathy. Ten krok, ktorý je určite k tomu lepšiemu mužovi v sebe samom, je určite cez empatiu. On 3 levels. V 3 úrovniach. Empathy to oneself. Empatia k sebe samému. Really understanding oneself, the complexity of oneself. Také skutočné pochopenie. Empathy to the woman. Porozumenie k žene. Empathy to the children. A porozumenie, empatia k deťom. And then the rest of the world. No a potom zvyšok tej úlohy. Empathy to own parents, also very important. Potom je dôležité empatia k vlastným rodičom. Very challenging. To je veľmi ťažká výzva. That's a good investment, methodical empathy. A to je na základe toho môjho vyšetrovania. Chcem sa ťa opýtať, ako máš ty skúsenosť s tou ochránením svojho srdca, práve keď žena začne reagovať a ona ide veľmi do živého. Spravidla používajú tie najcitlivejšie veci. What is your experience with defending your heart in situation when women start to attack the most sensitive part of your personality? This is so tough, Aleš. This is really tough. Toto je veľmi ťažké. I cannot say I achieved it. No nemôžem povedať, že by som to zvládol. I'm working on it. Pracujem na tom. The most effective thing that I find is to stay in touch with my own feelings. Najefektívnejšia vec, ktorú som zatiaľ objavil, je ostať v kontakte s mojimi vlastnými pocitmi. At the moment when I'm most hurt, there is an option to be in touch with my hurt. V tej chvíli, keď som najviac zranený a najviac to bolí, tak tá najlepšia vec, ktorú môžem urobiť, je ostať s tými svojimi zranenými pocitmi. And if we stay in the feeling, a keď ja ostanem na tých pocitoch, even very painful feeling, aj keď sú veľmi bolavé, rejection, wound, betrayal, whatever it is, odmietnutie, zrada, a čokoľvek to je, the more we stay with the feeling, the less we go into attack. Tak dlho, ako dokážem ostať s tými mojimi pocitmi, tak dlho dokážem neútočiť. This is the threshold. A toto je múdre. I'm working on it. A na tom pracujem. In my relationship, my intimate relationship now, I'm working on it. A v mojom intimnom vzťahu teraz na tom pracujem. This is so important, it's a good reason to be in a relationship just for that. To je vlastne dobrý dôvod byť vo vzťahu už len kvôli tomuto. You know what? If you don't take your relationship as a spiritual exercise, you're lost already. Je to tak, že pokiaľ nevnímaš svoj intimný vzťah ako duchovné cvičenie, tak ho stratíš. There could be a period of great falling in love and great attraction and great sexuality, but it's like burning a newspaper to hit the room. It burns and it goes. Pokiaľ my ako to bereme tak, že ten vzťah je tu kvôli tým veľkým romantickým pocitom na začiatku, skvelý sex na začiatku, všetko funguje a sme takí v tom ružovom, tak to je ako keď sa snažíme vykúriť miestnosť jednými novinami. To zhorí rýchlo a nič. Imagine trying to heat your house in midwinter with newspapers, you know?
Proste novinami nevykúrite barák. Big smoke. To je len veľký dym. This will not hit your room in winter. Not in Slovakia. Na Slovensku tak dom nevykúrite. You want timber. Yeah? Potrebujete drevo. Okay, essential heating and all that. But like metaphorically, you want a big log of wood that is burning slowly. Potrebujete veľký kus dreva, ktorý bude horieť pomaly. That is taking the relationship as a spiritual exercise. A toto je, keď považujete svoj intimný vzťah za duchovné cvičenie. For personal development. Pre osobný rozvoj. That's the best we can do to our intimate relationship. To je to najlepšie, čo môžeme urobiť pre náš intimný vzťah. Take it as opportunity and as a threshold for our own personal development. Keď ho začneme považovať za takú príležitosť a učebnicu toho nášho duchovného života. And in this spirit, your question point to the most difficult part of that spiritual exercise. A z tohto pohľadu potom táto otázka ochrany srdca je tá najťažšia časť celého toho duchovného cvičenia. Most of us cannot do it on the spot. A mnoho z nás to nemôže urobiť len tak ako kvôli športu. Do it straight after. Vtedy to vlastne nevydržíme. Heal your wound. Potrebujeme si vyliečiť svoje zranenia. The woman will wound you. A ženy, to je jasná vec, nás budú zraňovať. Because if we don't open our heart, there's nothing going. Pretože keď nemáme otvorené srdce, tak tam nie je nič zaujímavého pre nás. And when we open our heart, we become vulnerable. When we open the heart, we become vulnerable, sensitive. A keď otvoríme svoje srdce, tak vtedy sa staneme takým vnímavým. Not defend. A vtedy sa nebránime. And unless you manage to have a relationship with an angel, if you have a relationship with a woman, she will not always be sensitive not to hurt you. No woman can do that. A pokiaľ si nebudeme mať vzťah s anielom, ale so ženou, tak je isté, že v istom okamihu tá žena nás začne zraňovať. Proste ženy toto musia robiť. You enter intimate relationship. A špeciálne v intimnom vzťahu. Being hurt is a part of the package. To je ako, že byť v intimnom vzťahu je byť zranený, je súčasťou toho balíku služieb. Don't cry to high heaven. There will be hurts. Ako nenadávajte teraz na nebesá, proste toto je súčasťou toho. We cannot always be exactly in the same level of vulnerability to each other. Teraz ako neexistuje, aby sme boli stále na tej istej úrovni vnímavosti a citlivosti voči druhému. So we will be hurt. Takže budeme zranení. And gold medal is not to react to this hurt on the spot. That's gold medal. A teraz tá najvyššia úroveň toho je naozaj sa naučiť nebyť zranený v tejto chvíli. But bronze medal is to stay in touch with your feeling. A teraz ten taký nižší level, ktorý môžeme uchopiť skôr, je zostať s tými svojimi pocitmi. And bronze medal is to deal with it soon afterwards, not to leave it as an open wound for tomorrow. One more time. She wounded you, you reacted, but at least soon afterwards come back and heal your wound. No a teraz ešte taká nižšia základná úroveň je, že keď ma žena zraní a ja teraz urobím protiútok, tak veľmi rýchlo sa k tomu vrátiť. So we have to train men to take care of the hearts and to be their own healers. Takže potrebujeme nacvičiť mužov, aby dokázali sami si ochrániť napríklad takýmto spôsobom svoje srdce. And complete failure, like not moving to National League at all, is to use it as ammunition to attack her tomorrow. This is fail. Ale my máme taký národný šport, práve toto zranenie použiť ako takú muníciu do protiútoku. You'll never get black belt on that basis. Ale proste takto, toto je úplne akože jasné, že tak toto je. Hurt needs healing. Ale zranenie potrebuje liečbu. You make your hurt into ammunition for attacking the woman, then you're at a war. Keď použiješ svoje zranenie ako takú muníciu do boja proti niekomu, proti ženám, tak otváraš vojnu. The best we can do for our partner is to be engaged in self-healing all the time. Takže jedna z najlepších vecí, ktoré môžeme urobiť pre svojho partnera, je nejakým spôsobom sa zapojiť do takého liečenia svojich zranení. So I discovered for you gold medal, bronze medal,
and silver medal and complete failure in relationship to being hurt by woman. Takže potom môžeme prechádzať týmito úrovňami od začiatočníka až po pokročilého s tou zlatou medailou a to je tá cesta, ktorú nám to ukazuje. If you take it as a spiritual exercise. Ak vzťah, intimný vzťah považujeme za duchovné cvičenie. If you don't, you already failed. Ak nie, tak padneme. A big flame and nothing after. Bude tam veľký oheň, ale žiadne teplo. That's not sustainable energy. To nie je energia, s ktorou by sa dalo nejak dlhodobejšie počítať. We have to bring some of the environmental values that we environmentalists have to the earth. We have to bring it to our relationship too. A teraz ide o to, ako tie environmentálne otázky, ktoré riešime vo svojom okolí, priniesť do nášho vzťahu. I want to teach sustainable relationship. Že možno sa potrebujeme naučiť, ako urobiť trvalo udržateľný vzťah. We are babies in that. A v tomto sme naozaj deti. The old structures don't hold us anymore. Pretože tie staré veci, ktoré používali naši rodičia, tie nefungujú. We have to develop new structures consciously. A potrebujeme veľmi vedome vyvinúť nové postupy. And the woman can be the initiator. A ženy toto práve iniciujú. Not because they mean to, not because they try to. A nie preto, že by nejak ako vedome sa snažili, alebo tomu mali uchopené, že čo robia. Just because she's there. Je to jednoducho ich príroda. And you're vulnerable to her and you have nowhere to run away. A keď proste na toto ako neskočíš, tak koniec. Only through strong commitment to relationship we can do that. Iba cez taký ako silné uvedomenie si vo vzťahu. Cannot do it through casual relationship. Just don't stay for the real opportunity. It's like eating the cherry on the cake all the time without even trying the cake. A to sa samozrejme nedá robiť ani cez príležitostné vzťahy. To je ako jedenie čerešničiek na torte, nič iné. So have your cherries. Takže ako kto to tak má, tak ako nech sa páči, máte svoje čerešne. If you want to become a man, stay. Ale ak sa chcete stať mužom, tak zostaňte vo vzťahu a skúste to. Grow with a woman. A rastite so ženou. It's possible. Tak, je to úplne možné. I'm sure it's possible. I know it's possible. A ja viem, že to je možné. I didn't always succeed, but I never stopped trying. A ja nie som vždy úspešný, ale nikdy neprestanem to skúšať. This was really interesting and fulfilling myself to talk with you about this topic. It's a pleasure, Aleš. It's a pleasure to talk to you about it. Because to meet with a man who is on a path of development, independent, doesn't have to be like mine. This is so enriching. I really enjoy meeting you. And that's what men can do to men. Such meetings. Up level to mankind. Mankind. It's a pleasure. And it's good to meet you. Thank you for asking me. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.